to vypadá, ja neviem čo. Dámy a páni, pozrite. Nebudem sa oplašovať. Ideme ďalej robiť. Moje meno je Mineplex. Tak, máme prvé. Myslel som, že to bude aj úzké, tak to robím tak hneď. Viete. Ale ne, ľudia, pre vás robí všetko. Tak, poďte. By som myslel, že tie povračky tak, telo by som vám strihol, ale nemôžem, aby ste vedeli, jak sa stáva. Tak, na každé dáme 10. Počkaj, 7, 8. To som to prepočítal, takže telo dáme 10 a nohavice dáme 8 kociek. Na to viete, jak teraz robím. Takto máme, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Počkaj. Aha, tu som zabudol. Vidíte, tak som to písal. Ešte to som zabudol. Zatiaľ tu máme takto a ja vám strihnem zatiaľ, pôjdeme na celé telo. Takže máme telo, takto nejako a počkajte, to je myslím. A teraz keď máte telo nejako takto, tak necháte si jednu a dáte sem 2 kocky, takto a na druhé to dáte. Si zaberete len červenú alebo zoberiete a budete takto tam dávať a budete tam dávať červenú. Počkaj, tu nie, na tu. Počkajte. Tu len takto. Pačte, Sofínka sa rámať. Tu len takto. Takto si to zoberiete a máte takto potom no a hlavu normálne spravíte, dáte, viete akú, tak. Stačí na jednu. Každé 5. No mám.
hodím dole do popisku niekoho kanál. Asi. No tak to vypadá Jirkova hlava. Jirka kláním sa ti. Jirka kláním sa ti. Jirka. Ježiš. Jirka. Niekde tu. Dobre. Toto sa mi nepodarilo fakt. Dal som to trochu užšie, ale to nevadí. Aspoň budete vidieť, jak som to stával. Toto sa stáva. Dobre, tak to nejako vypadá. Ja toto strihnem a dám nejaké zmeny aj na tom, tak zatiaľ čaute. A dám ešte aj ruky, tak zatiaľ čaute. Dobre, a dali sme pár zmen a máme to takto. Už máme Jirku, kráľa, kláním sa ti, Jirka král, Jirka král, Jirka král, Jirka král, Jirka král. No a ja idem domov na chvíľku. Viete, pre video so Sankom, toto bol dom, sme postavili. A ja som tam ešte spravil búdu, jak ste videli na mojom kanále, na Mineplexe. Ja som tam ešte postavil búdu takúto. Poschodové, to je teraz, vidíte, tu, Jirko král, to, čo tam je, jaký obor, idem za ním. Ale ne, toto by bolo dnešného videjka všetko, tak ja sa budem s vami lúčiť, tak nezabudnite, čo som zase spravil. Ale nezabudnite dať like alebo odber, lebo mi sa dnešný diel moc ľúbil, tak